žite tou prítomnosťou a žiť prítomnosťou je krásne, ale zároveň veľmi zodpovedné je myslieť na tú budúcnosť, na tú blízku budúcnosť a možno to tak skombinovať, pretože o tom je život. Tak moment, kedy sme sa dozvedeli o diagnóze, to sa asi nedá zabudnúť. My sme už išli s tým, že tomu predchádzali asi 6 mesiacov rôznych testov neurologických, tak sme vedeli a už nám tak načetli, že asi by mohlo ísť o motoneurón ochorenie, ale nevedeli sme úplne. A fakt sme si, samozrejme človek si googlí, to ALS tam vždycky vyskočí ako prvé, ale sme si hovorili, že nie, že to čokoľvek iné to môže byť a tak ďalej. A pamätám si, že Honzik išiel prvý do tej ordinácie a ja som išla druhá ako teda priateľka. On sa strašne usmieval. Čiže ja som bola v tom taká, že pozerala som sa na toho lekára, na Honzika, on sa usmieval, tak hovorím, že ježiš, že všetko je v poriadku, že fajn, že niečo a vlastne v tom ten lekár povedal, že bohužiaľ je to ALS, posaďte sa. A ja som vlastne, bolo to úplne také bizarné, lebo vlastne to bolo to, čo sme sa najviac báli a presne to nám povedali. Čiže my sme si tam dvaja sadli. Ja som sa pýtala v tom šoku len na také základné veci, že čo nás teraz čaká, ako tá choroba bude postupovať, čo deti, hej, že keď chceme mať spolu deti, že aká je tam šanca, že by to zdedili a všetky tieto veci. A vlastne potom nás len vyprevadili von, že buďte silní, to si fakt pamätám, že nám povedali, buďte silní. A my sme teda v tej Prahe proste sa vozili metrom a snažili sa žiť ďalej. Zo začiatku určite ma napadlo, aj som to tak cítila, že chcem, keď sa to tak dá povedať, že vzdorovať chorobe, ale vzdorovať nevyliečiteľnej a smrteľnej chorobe sa nedá, ale ten človek, podľa mňa každý v sebe má takéto, alebo tú nejakú nádej malinkú, že my budeme iní, že ja ho zachránim, že vyskúšame všetko. A aj napriek tomu, že som mala načítaného veľa o tej diagnóze naozaj zo zahraničia, rôzne štúdie, kontakt do Mayo Clinic v Miami, kde naozaj sa tým zaoberajú, že aspoň tam, tak sama som vlastne nevedela prijať a pochopiť to, že sa to nedá, takže sme skúšali všeličo, samozrejme. Zase neľutujem to, lebo fakt si môžem povedať, že sme skúsili maximum, aj keď Honzik bol vždycky taký k tomu rezistentný, že on sa zameral presne na tú prítomnosť, na to, že poďme žiť tu a teraz a on to naozaj tak dokáže. Ale poviem aj tú praktickú časť, že pri chorobe sa za mňa nedá úplne žiť len tu a teraz a je veľmi zodpovedné za mňa riešiť aj blízku budúcnosť, dajme tomu, pretože tie kroky, tá choroba proste vás dobehne, takže ja som potrebovala byť vždy krok vpred. Tam samozrejme to obnášalo strašne veľa vecí od vybaviť pek, hej, hadičku do žalúdka, keď už nemohol. Vždy dopredu som myslela, že musíme ísť teraz. Tlačila som ho do čítačky na oči, aby mohol komunikovať, keď už odídu úplne tie ruky a nebude môcť používať myšku. Čiže keby nemyslím na tú budúcnosť, aj napriek tomu, že som sa snažila vrátiť do tej prítomnosti, tak to bude o to ťažšie. Asi to vedomie, že viem, prečo to robím. Že tá láska, možno to znie ako klišé, ale naozaj, že ten človek je pre mňa tak moc dôležitý, že mu chcem pomôcť, ako najviac budem vedieť. A ja som vedela, ja som mala tú silu, mala som tie vedomosti, naučili sme sa. Tá sila bola asi v tom živote, že aj vlastne Honza mi vždycky ukazoval a snažil sa mi zachovať aspoň kúsok toho života, ktorý tam vonku je, alebo ja mám. Takže on ma veľmi podporoval vždy robiť nejaké veci. Ale to je zase druhá vec, že ja som nemala už časom na to čas a energiu. Takže pre mňa naozaj tá starostlivosť, to bolo ako Supermanov kryptonit, keď to tak poviem. Že mňa to aj dobíjalo, aj ma to strašne vyčerpávalo. A prišiel proste ten čas, kedy som ja musela povedať, že už nevládzem. A to bolo asi to najťažšie. Naučila ma to táto situácia. Aj keď Honza hovorí rád, že jeho tá choroba nič nenaučila, choroby iba berú, ale zase tí ľudia, s ktorými ste a to tie vaše vlastnosti, ktoré a ten morálny kompas, ktorý sa v tomto jednoducho prebudí a tá ručička ukáže, tak to je, myslím si, že výhra v tom celom škaredom. Tak je pravda, že minulý rok sme mali odísť do Švajčiarska v apríli, kde Honzik teda mal podstúpiť asistovanú sebevraždu a my sme mali všetko naozaj vybavené a
vy ste teraz u nás, takže týmito dverami ja som večer som išla natankovať to špeciálne auto, ktoré som požičala, aby Honzik sa do ňoho s vozíčkom narval. Mali sme zabukované hotely a ja som vedela, že toto je vlastne posledný večer, kedy ja takto vchádzam a on tam je. Čiže ja keď som sem vošla a počula som jeho podcasty, ktoré si púšťala, že tam vôbec je, tak ja som proste si nevedela predstaviť, že to nebude a hlavne ja som vnútorne mala taký pocit, že on to robí pre mňa. A to bola taká ten najväčší strach, že áno, rešpektujem ťa, ale nikdy to nesmieš robiť kvôli niekomu inému, musíš to robiť kvôli sebe, pretože je to tvoj život. A jednoducho som mu dala návrh, že ideme to skúsiť, že asi by som si vyčítala, keby ti nenavrhnem, že ostaň. Hej, ale on to mohol samozrejme odmietnúť prijať. To sú akože ťažké situácie, čiže ale on bol šťastný, že som to navrhla, čiže mi potvrdil moje, že samozrejme, tak ako on hovorí, že nikto nechce zomrieť, ale on musí. A ono je to šťastie pravda. Takže to Švajčiarsko sme na poslednú chvíľku vlastne odmietli aj s tým, že ja som teda bola nečakane tehotná a čakala som Elišku a vlastne mala 3 mesiace vtedy v bruchu. A jednoducho tá cesta bola náročná a presne teraz si vlastne uvedomujeme tie dopady, ktoré to má, to rozhodnutie, ale my sme to s tým robili, že sme vedeli, že jedného dňa sa proste budeme musieť rozdeliť, že jednoducho nebudem dávať tú starostlivosť o obidvoch. Nevedeli sme kedy, ja som sa strašne snažila, že čo najdlhšie vydržať, ale už tá zodpovednosť nebola len potlačenie mojich potrieb, čo som vedela potlačiť, ale nemohla som potlačiť malinkej potreby. Takže ona musela byť priorita, takže sme takto vlastne pol roka fungovali spolu a potom sme sa rozhodli, že teda Honzik ide k mamine, že to zvládnu, že to skúsia. Tá starostlivosť tam je lepšia, tá pečovateľské služby tam existujú, čo ja som vlastne tuto nemala. Hej, že v Bratislave proste nie sú také služby, ja som to tak zliepala kade táde, mne chodil sused pomáhať a tak ďalej. Takže zase som veľmi vďačná za tú pomoc, ktorú som tu akú takú mala, ale proste naše rozhodnutia sme brali veľmi zodpovedne a teraz síce nie sme spolu, ale tak navštevujem Honzika. A to, ako ťažké to je, to sa samozrejme nedá povedať ani vysvetliť nikomu. Ja som nádej nikdy nejako si nepripúšťala do života, aby som sa na ňu ako keby upela, že nie je nič iné. Čiže ja som veľmi v tomto a myslím si, že mi veľmi pomáhalo, že som sa samu seba som si dokázala veriť tak, že jednoducho samozrejme viera, nádej a všetky tieto veci k tomu patria a pre mňa to dúfanie v nejaké lepšie zajtrajšky tam vždy trošku bolo, ale mne sa len ukázalo to, že ja som ten človek, ktorý rozhoduje o veciach, ja som ten človek, ktorý jednoducho spraví alebo nespraví, ktorý cíti alebo necíti a spolieha sa na seba a na to, čo je ako keby hmotné, reálne, hmatateľné. Takže to sa nezmenilo, len sa mi utvrdilo v tom, že naozaj človek, keď niečo chce, tak to dokáže a že tá odolnosť, teda keď sa o nej bavíme, je samozrejme dobrý sluha, ale takisto aj zlý pán, že treba si vedieť ako keby tú mierku sám pred sebou uvedomiť, obhájiť a pracovať s ňou a vie človeku samozrejme veľmi pomôcť. Ja som za to vďačná a myslím si, že každý v sebe tú odolnosť má, len ju musí objaviť a ja verím, že to ľudia dokážu aj bez toho, aby zažili možno niečo takto ťažké.